mano di Cirillo che gli passa questa cosa. No? Pred týmito obrazmi sa ľudia budú modliť, keďže budú umiestnené v kostole. Ľudia pred týmito obrazmi budú hľadať vzťah s Bohom, so Spasiteľom. A to v rôznych životných situáciách. Keď budú plakať, keď budú šťastní, keď budú trpieť alebo mať ťažkosti. Preto aj my, ktorí tieto obrazy tvoríme, si musíme stále uvedomovať, že tvoríme posvätné obrazy. To je niečo neuveriteľné, že svätého Gorazda, nášho prvého svätca slovenského, a musím ešte povedať aj môjho rodáka, že robí umelec, ktorý je kňaz a je Číňan. Takže to je určitým spôsobom pokračovanie, alebo také aj vyvrcholenie toho poslania svätého Gorazda ako misionára a sledovníka svätého Cyrila a Metoda, že fakticky jeho podobu, jeho stvárnenie robí zasa kresťan z Číny. Tu pracujú len takí ľudia, ktorí dostali povolanie slúžiť cirkvi prostredníctvom umeleckej práce. Je to naozaj poslanie, veď od rána do večera je to ťažká a tvrdá práca. Je to drina. Stačí sa pozrieť zblízka, ako sa to skladá. Ak tu nie je povolanie, nervy nevydržia. E poi noi faremo le scatole chiuse con i mosaici e si va. Paralelne s prípravou mozaiky majstrom Rupníkom v Ríme prebiehajú aj v katedrále svätého Šebastiána prípravy steny, na ktorú bude mozaika po dovezení a po zhotovení posadená už tu na Slovensku. Pokiaľ ide povedzme o samotný oltár, pater Rupníkov navrhol do tejto podoby, čiže aby bol štvorcový, čím sa vyjadruje alebo symbolizuje to, že Pán Boh dáva na všetky strany rovnako ľuďom svoje dary, svoju milosť. On si želal tiež, pater Rupník, aby to bol kameň zo Slovenska. No potom určitým hľadaním a sme sa dostali ku tatranskej žule, čo je znova veľmi symbolické, pretože vieme, Tatry sú zasa symbolom Slovenska a toto je jediný chrám ordinariátu pre celé Slovensko. Questa manca. Non ci sono ancora apostoli, solo un po' troppo. Perfetto. Postavy sme si pripravili už v Ríme. Trvalo to zo pár mesiacov, keďže postáv je veľa. Doviezli sme si so sebou aj všetok materiál. Máme za sebou už veľa mesiacov práce pre túto vojenskú katedrálu v Bratislave. Zorganizovať takúto stavbu je veľmi komplexná realita, pretože musíme zosúladiť veľa vecí. Teologickú víziu, figuratívnu víziu, čiže stvárnenie postav, a potom aj umeleckú kompozíciu. Nedá sa to len tak nalepiť na stenu. Mozaika musí mať vo svojom vnútri veľmi silnú dynamiku rôznych prvkov. Musí vytvárať napätie, aby dielo bolo vždy živé. Ak je však napätie príliš silné, dielo sa rozpadne, zlomí. Ak je napätia málo, dielo bude monotónne. Každá mozaika je veľkou výzvou. Nič nejde len tak ľahko. Chcem byť dôkladný aj v najmenších detailoch.
Dobrému umelcovi musí záležať rovnako na celku, ako aj na detailoch. Ak nie sú dobré detaily, ani celok nie je dobrý. Naopak, ak je celok dobrý, ale zabíja detaily, tak je to problém. Ako u každého iného povolania, aj tu musí človek na Božie volanie odpovedať celou svojou bytosťou, so všetkými svojimi talentami. Preto iba keď sme zosúladení s touto predstavou Boha o nás, dokážeme realizovať krásu, ktorá poukazuje na Neho. Ukladanie všetkých týchto malých kamienkov mi pripomína ženu, ktorá šije šaty. Ženu, ktorá zoberie ihlu a niť a pomaly šije. Aj my ako by sme do nádherných šiat obliekali tento chrám. Dimmi. Linea con viola, sì. Io penso che è una grande grazia di Dio. Tento tým je veľkou Božou milosťou. Vytváral sa počas mnohých rokov z veľkej námahy a obety. Myslím si, že kde je láska, tam je aj Boh. Ak je medzi nami láska, priateľstvo, som si istý, že Boh bude prebývať aj v tejto mozaike. Pretože ubi caritas, Deus est. Mais dans l'atelier, nous sommes presque une quinzaine de beaucoup de pays différents. V ateliéri je nás 15. Sme z rôznych krajín. Všetci sme kresťania, či už grécko-katolíci, rímsko-katolíci alebo pravoslávni. Rozdiely medzi nami sú obrovské. Každý však má v srdci túžbu, aby sme spolu dokázali nielen pracovať, ale aj spoločne prežívať Božiu lásku. Práve vďaka tejto láske dokážeme jeden vedľa druhého nielen žiť, ale aj spoločne prežívať niečo, čo nás nesmierne zbližuje. To je skutočné tajomstvo cirkvi. Ecco, di nuovo cominciamo un giorno con la Santa Eucaristia. Cerchiamo di raccogliere tutta la nostra attenzione nel cuore e di offrire insieme a questo pane e vino il lavoro di questa giornata. Allora ci fermiamo oggi un attimo a riflettere, a meditare un attimo su un altro personaggio, anzi due, che stiamo presentando in questo mosaico. Ci fermiamo su Cirillo e Metodio. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Io ogni giorno nella messa spiego una parte del mosaico in modo che tutti partecipano teologicamente di più mentre si lavora. Allora, sono anche esercizi spirituali per lui. Infatti, per loro sì, perché loro in 5 anni, figurati Renata o Svetozar o Manuela o questi che sono con me già 10 anni, cioè loro hanno tanta teologia come pochissimi preti. Keď robíte posvetné umenie, je lepšie byť rozjímavým typom. Kontemplovať to, čo robíte. Inak riskujete, že sa to stane bežnou prácou ako hocičo iné. Posvetnému umeniu musíte dať trocha času, meditácie, modlitby. A preto som aj trocha tichý. Ale nie vždy, iba trocha. Aby sa naša práca stala modlitbou, nemusíme celý deň myslieť len na Boha. Rozmýšľame, ako klásť línie a ako robiť svoju prácu dobre. Potom sa bude naše snaženie páčiť aj Pánovi.
La povertà. Chudoba našej katolíckej cirkvi v Európe spočíva v tom, že nie sme schopní vytvoriť posvätný priestor. Naše kostoly nie sú posvätnými miestami, ale banálnymi miestami. Ľudia do nich vstúpia a rozprávajú sa, je tam chaos. Prečo? Lebo ten priestor nedáva pocit posvätna. Musíme druhých upozorňovať tíšina, silencio, ticho. Prečo? Lebo sme presvedčení, že iba slovo môže hovoriť. Nie. Priestor je oveľa mocnejší, pretože slovo s veľkým S našlo svoj príbytok práve v priestore. Ale my nie sme schopní vytvoriť posvätný priestor. Vytvorili sme banálne kostoly. Chrámy v tvare garáží, v tvare holubov, lodí, stanov, ale nie chrámy ako chrámy. Anche perché poi ti crea questa forma strana. To už povedal blahoslavený fra Angelico, patron umelcov, že kto chce tvoriť alebo zobrazovať sveté veci, sám musí sveto žiť. A zasa iný, to bol jeden kardinál, povedal na tému výzdoby súčasných moderných chrámov, že v týchto kostoloch sa nedá modliť, pretože nevznikli z modlitby. Čiže tých tvorcovia to neprežívali ako vec viery, ako vzťah k Bohu a k cirkvi a k liturgii, ale robili to ako svoju tvorbu, svoj výkon a v tých kostoloch je čosi chladné, čo nepoznáša človeka ku vzťahu k Bohu, k modlitbe a cíti sa tam takáto nejaká prázdnota a nejaké to pusté čosi. Abbiamo 23 carati di questi? Perché se sono piccoli di 23 carati, sì. No, non sono. Povolanie rehoľníčky a práca s kameňom sa u mňa nevylučujú. Veď pracujem len pre cirkev, čo je v skutočnosti akoby moja vlastná rodina. Táto práca je zároveň akoby spevom, oslavou Boha. To pekné, čo v sebe máme a čo do nás vložil Boh, môže tak vystúpiť naspäť k Bohu. Ako spev. To sú okrok vrata, kroz katere je prišiel Kristus pri zaprtých vratých. Perfektne. Perfektne. Chi ha la vita di Cristo? Kto má Kristov život? Mučeníci, 3. storočie, 2. storočie. Množstvo mučeníkov tvorí základ a korene veľkej kresťanskej kultúry 4., 5., 6., 8. a 9. storočia. Mučeníci 20. storočia, ktorých tu reprezentuje sestra Zdenka, sú tým kvasom Kristovho života, ktorý sa prejaví v kultúre budúcnosti. Devi sapere, amico, a te, che il vetro in fuori è molto bello quando siamo sicuri come sarà la luce. Teda nachádzame sa naozaj v dobe, ktorá je svojím spôsobom dramatická a komplikovaná. Vidíme sami, že je tu kríza, o ktorej sa zo všetkých strán hovorí, samozrejme ako o ekonomickej, ale je už takisto na celku jasnejšie, že to je len špica ľadovca, že je to ovocie krízy duchovnej, ovocie krízy morálnej v ľuďoch, čiže prirovnanie k tej dobe zániku Rímskej ríše tu jednoznačne je. Ebbene, è uscito bene, dai. Avete fatto bene. Oggi sta crollando il paganesimo moderno. Dnes sa rúca moderné pohanstvo. Civilizácia založená na horizonte bez Boha, bez akéhokoľvek náboženstva. Toto sa rúca. Preto si myslím, že dnes nie je doba dokonalých foriem,
kozmetiky, idealizmu. Naša epocha patrí životu, ktorý dokáže premeniť svet a vzťahy ľudí. Dnes je dôležité práve toto. Preto si myslím, že súčasný človek potrebuje živú mozaiku, ktorá ponúka živý materiál a ktorá prináša postavy so symbolickými tvárami. Nie dokonalú formu, pretože ani človek nie je dokonalý. Človek sa musí vystaviť pôsobeniu Boha. Len tak z našej ľudskej nedokonalosti a z prijatia Božieho konania v nás, len tak vzniká dokonalosť. Adesso la parte superiore, qua, facciamo un po' più piccoli. Con questi. Keď som v ateliéri alebo na stavenisku, beriem do rúk nástroje, čo mám na stole. Zoberiem kliešte, odcviknem, položím. Zoberiem pilník, obrúsim, položím. Často si hovorím, že aj ja by som sa chcela stať takýmto nástrojom v rukách Boha. Nech ma Boh zoberie, kedy potrebuje. Použije a položí. Potom nech zoberie ďalší nástroj. Keby sa mi v živote podarilo byť takýmto nástrojom, bolo by to úžasné. Allora, è rosso, no? Perché questo è molto rosso, ma in mezzo ci sono queste vene quasi di onice, vedi? Molto ricco, bellissimo, quasi di onice, sembra una pietra preziosa, invece è semplicemente travertino, è molto buono, da Iraq. A Roma abbiamo lavorato circa 3 V Ríme mesi, sme pracovali 3 mesiace, pretože tváre, ruky a telá vyrábame tak, že kamienky do mozaiky lepíme natesno, aby si ľudia nevšímali materiál. Ak sa pozrieme na mozaiku, tak na veľkých plochách vnímame materiál. Vidíme kamene. Aj na oblečení ešte rozoznávame jednotlivé kamene. Na tvárach si ale matériu nevšímame. Prečo? Pretože tvár je výrazom človeka. Keď stretnem človeka, ktorý ma má rád, nevšímam si na jeho tvári mäso, ale všímam si jeho lásku, pretože láska prežiaruje hmotu aj telo. Molto bello, sembra una pietra. E poi quando si apre, noi usiamo per i volti, tutti i volti sono di questa pietra, perché questa pietra quando è aperta sembra una pietra grassa. Adesso ti spiego. Giallo di Siena sembra come se fosse olio bagnato. Allora per i volti, se un volto viene fatto con una pietra così, è duro. Fatto con una pietra grassa, di olio, grassa come olio, come maslo, no? Tutti i nostri volti sono fatti da questa pietra, tutti. È una cosa straordinaria perché è molto morbido. Najbolj pomembne stvari, ki se lahko naučimo pri mozaiku, je potrpljenje. Pri mozaike sa najviac učím trpezlivosti. Trpezlivosť je dôležitá, lebo kým dôjdeme k naplneniu našej vízie, musíme prejsť dlhú a úmornú cestu. Je to monotónne, unavujúce, nie je to ľahké. Súd niekedy som vyčerpaná. Musím sa prekonávať. Ľudia si myslia, že robiť umenie je ľahké, že to je niečo romantické. Nie je to pravda. Vyžaduje si to skutočnú askézu. Keď mám toho plné zuby, pomáha mi, keď jednotlivé kamene vkladám ako modlitbu za konkrétneho človeka. Ku každému kameňu si priradím tvár. Tento kameň je za otca, tento za mamu, tento za chorého bratranca, tento za neznámeho trpiaceho. Cieľom je, aby to neboli mŕtve kamene,
ale aby sa stali tvárami konkrétnych ľudí. Na konci, keď to vidím, si samozrejme nepamätám, koho som tam vložila. Ale viem, že tí ľudia dali týmto kameňom život. Človek nežije len z chleba, ale žije aj a predovšetkým to, čo sám Pán Ježiš povedal z Božieho slova. No a ono sa dostáva ku nám aj cestou obrazu, pretože Božie slovo je nielen pojem, nielen písmeno, ale je to aj obraz, že sám Pán Ježiš často používal podobenstva. Dove si fonda la pace? Nel perdono dei peccati. Solo Dio riesce a cambiare il peccato nella grazia. Nelle iconografie della trasfigurazione, Cristo tiene questo rotolo nella mano sinistra. Quando lo tiene sul petto, questo rotolo significa verbo, la sua identità. Quando lo tiene giù, significa un'altra cosa. Alle volte è anche aperto e lì c'è elenco di tutti i peccati di Adamo fino ad oggi. Cristo porta lavati, puliti, riconvertiti nella grazia tutti i peccati dell'umanità. Tutti i debiti sono pagati. V tejto práci je veľa momentov, ktoré mi pripomínajú, že aj ja by som chcela byť kameňom, ktorý Boh vloží do malty na stene. Vyberie si kameň, otočí ho tým správnym smerom a vloží ho tak, aby zvýraznil jeho krásu. Často si opakujem, že chcem byť takýmto kameňom v rukách Boha. Ten kameň nie je dokonalý, má rôzne nedostatky a kazí, niekedy je príliš drsný. Ale Boh ho otočí správnym smerom a vloží tak, aby zvýraznil krásu celej mozaiky. Každý náš deň, každý náš skutok je nejakým kamienkom, ktorý, ak ho stvárňujeme podľa Božej vôle a ukladáme tam, kde treba, tak vlastne vytvára mozaiku celého nášho života, ktorú momentálne nevidím. Tak ako teraz, keď sa zblízka na tú mozaiku, tak nevidíme hneď súvislosti, ale keď sa to dotvorí podľa predstavy umelca a pozrieme sa z odstupu, tak je to nádherný obraz. Keď je dielo dokončené a človek stojí pred hotovou mozaikou, pod dokončeným múrom, príde ticho. Nič iné, len ticho. Človek si s úžasom uvedomí, že cez jeho ruky prúdi niečo, čo ho presahuje, čo je väčšie ako jeho vedomosti a umelecké zručnosti. Pre mňa je to dôkaz, že Duch Svätý dokáže preniknúť našu prácu ako dých. Tento dých prúdi medzi našimi rukami, medzi kameňmi, ktoré vkladáme. Preto na konci aj my sami zastaneme pred múrom a žasneme.